Ahojte, ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke alebo na e-shope, ktorým je Vigoshop, kde predávajú takýto mini dron, rienský. Ja ako začínajúci youtuber by som chcel drona, len v súťažiach sa mi nepodarilo žiaden výhrať a zadarmo mi nikto dron nedá. Ale vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Fakt tu majú zaujímavé veci. Vlastne kontaktné údaje budú pod týmto videom. To fakt zaujímavý dron. Vlastne mini dron. Aj náhradné vrtule sú k nemu. Fakt pekný dron. Teraz je vlastne zľava minus 37% na Vigoshope. Tak vám určite odporúčam. Kliknúť na odkaz pod videom. Tak to by asi bolo všetko. Zo stránky Vigoshop. Video je nekvalitné, lebo natáčam cez starý telefon Nokia E51, tak za kvalitu sa ospravedlňujem. Ale chcem takto podporiť a spraviť reklamu e-shopu Vigoshop. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré a nech sa vám darí. Majte sa pekne, ahojte, čaute.